naozaj zaujímavé, ak spolu dve konkurenčné spoločnosti vyvíjajúce automatové hry dokážu spolupracovať tak ako Retiger a NetEnt. Pigirich z Megaways je po Gonzo's Quest Megaways už druhý online slot štýlu Megaways, ktorý Retiger pre NetEnt pripravil. Podaril sa tak ako ten prvý menovaný? Nebudeme vás priveľmi napínať. Kvalita pôvodnej hry, ale aj oboch spomínaných herných štúdií je natoľko dobrá, že očakávať nejaký lapsus by asi nebolo príliš múdre. A veru, nič také sa ani nestalo. Hráč dostane štandardnú kvalitu a veľmi dobré a poctivo odvedenú robotu. Vizuál výherného automatu Pigirich z Megaways je skvelý. Zdá sa, že prasiatka majú u herných vývojárov povesť bohatých aristokratov, pretože po prasati v balíku je to už druhá hra, kde sú krovkajúce stvorenia zobrazené ako nesmierni boháči. Vizuál sa s touto tematikou krásne pohráva a nás počas celého hrania nesmierne bavila najmä dvojica fontán v tvare prasiatka chrliaceho vodu. Je to príjemne zábavné. Na aj ozvučenie sa nesie v rovnako pozitívnom rytme, takže po chvíli hrania máte ozaj pocit, že ste na návšteve u bohatých sviniek, ktoré si roztopačne užívajú života. A vy chcete samozrejme tiež. Retiger má s hrami typu Megaways dostatok skúseností. Nedávno sme napríklad recenzovali podobne nazvanú hru Dogirich z Megaways, takže vás hrateľnosť ďalšieho podobného titulu asi veľmi neprekvapí. Počet symbolov na valcoch je variabilný. Na každom ich síce môže byť maximálne 7, ale reálne sa ich počet v každom kole mení a každý valec môže obsahovať rôzny počet symbolov. Valcov je k dispozícii 6, čo ak zrátame, vyjde nám, že hráte s možnosťou staviť kombinácie až na 117 649 výherných líniách. To, ako vyhrávať, už je tradičnejšie. Na online automate Pigirich z Megaways autori nešli do žiadnych originály. K vyplateniu peňazí na vaše konto sa dá dostať tým najklasickejším spôsobom. Je potrebné vytočiť aspoň 3 rovnaké symboly na valcoch, ktoré spolu samozrejme musia susediť. Počíta sa iba to, ak prvý symbol v kombinácii začína na prvom valci zľava. Čím viac symbolov v línii bude, tým bude vaša výhra vyššia. Podobne ako v už spomínaných Megaways online automatoch, aj tu platí, že tvorcovia do hry zakomponovali kaskády, respektíve funkciu kaskád. Vďaka tomu po dosiahnutí výhernej kombinácie z hracej plochy zmiznú všetky symboly, ktoré boli jej súčasťou. Na prázdne miesta, ktoré po nich zostanú, sa zosunú symboly nad nimi a na ich miesta zasa dopadnú nové symboly mimo hracej plochy. Vy tak v podstate dostanete k dispozícii aspoň čiastočne nové zatočenia a môžete získať ďalšie výhry. Takto točíte respíny, pokým prvýkrát nedôjde k tomu, že nezložíte žiadnu výhernú kombináciu. Hrací automat Pigirich z Megaways je k dispozícii na počítačoch aj na mobilných platformách. Ovládanie sa ale významne nelíši. Je ale výrazne vidieť, že aj Retiger už hry osádza s ovládacími prvkami primárne prispôsobenými hraniu na mobiloch. Je jednoduché, samotné tlačidlá sú dostatočne veľké a orientované tak, aby boli ľahko dosiahnuteľné palcom na ruke, v ktorej držíte mobil. Samotné hranie je však po starom. Dôležité je navoliť si cez tlačidlá výšku stávky a následne sa rozhodnúť, akým spôsobom budete hrať. Máte na výber manuálnu možnosť a automatiku. Ak budete hrať manuálne, neostane vám nič iné, len po dotočení valcov zas a znova kliknúť na tlačidlo spin. Pri autoplay je to iné. Tam si na začiatku môžete, ale nemusíte, nastaviť podmienky, kedy sa má automatické hranie zastaviť. Na následne už len dovolíte slotu, aby točil za vás. Nechýba tu ani turbomód, keby ste potrebovali hru zrýchliť. Bonusy sú v hre Pigirich z Megaways pomerne kreatívne, no zároveň jednoduché na pochopenie aj vytočenie. Tu by sme ale pridali úvodzovky. V podstate si môžete vytočiť buď Wild Symbol alebo Scatter Symbol. Divoký Wild Symbol aj na automate Pigirich z Megaways má úlohu žolíka, ktorý vám dokáže nahrádzať iné symboly a tým prinášať vytúženú výhru. Lenže tu Wild nie je zďaleka obyčajným Wildom. Ide o Mega Wild Symbol, ktorý pokrýva celý jeden valec a navyše môže na sebe mať uvedený aj násobiteľ, ktorým sa násobí eventuálna výherná suma za kombináciu, ktorú sa pomocou divokého symbolu podarilo dosiahnuť. Super kombom je to, že ak je Wildov v kombinácii viac, násobiteľa sa vzájomne násobia. Obmedzenie je zasa v tom, že súčasťou jednej výhernej kombinácie môžu byť maximálne 2 Wildy. Scatter symbol vás dostane do free spinov. Ak sa kdekoľvek na valcoch zobrazia 3 symboly, free spiny, teda sketre, získavate vstup do bezplatných otočiek. Pred začiatkom bonusových hier zadarmo však ešte musíte zatočiť kolesom, ktoré udeľuje náhodne od 7 do 22 bonusových hier s náhodným počiatočným násobiteľom od krát 1 až do krát 10.
Každá výhra počas bonusovej hry zadarmo zvyšuje hodnotu výherného násobiteľa o krát 1 do ďalšieho točenia zadarmo. Násobiteľ sa takto počas freespinov kumuluje a môžete si vytočiť aj ďalšie bezplatné točenia. Každý zobrazený skater totiž navýši počet spinov zdarma o jedno ďalšie točenie. Ak máte chuť zahrať si niečo veselé, pozitívne a chcete sa skutočne baviť, potom bude pre vás online hrací automat Piggy Rich z Megaways výbornou voľbou. Dobre vyzerá, parádne sa hrá a bonusy sú skvelou čerešničkou. Zahrať si ho môžete výhradne v online herní Svet hier Nike. A ak by sa vám zdalo niečo nejasné, k dispozícii je ako vždy aj bezplatná demo verzia.